Jistě to fičí. Takže minule nádherně spadla hra, kurva. Takže znova. Ale jsem to trošku... No, nabustoval čítami, lebo... Můžem to jebať? Znova to prechádzať... Nehrozí. Takže si dáme teraz speedrun. 1920, 1440, ok. Load. No pojďme, můžeme rozdávat, kurva. Vůbec nevím, kde jsem teda skončil. No, však to mám. Ježiš, to jsem len tu, aha. Kurva. Dobré. Takhle jsem do spíči už. To jsem... Ale aspoň nemusím těch 3000 zarávat, no. Dobre, nemusím sa srať aspoň s týmto. Mám všetkých rozjebať. Hitman. Pome. Dobre, mám všetkých ľudí. Mám všetkých ľudí, Evangelist, Charity Work. To nemôžem dať, to je na piču. Lelele, let's go. Kaš. Máme Crime Syndicate, tam potrebuje presence. Control dáme. Tak. Co je vás? Mizni. Čo? Minus 32. Nič, chlapci, všetci idete dole. Všetci idete do jedného dole. Keď to padne znova, tak sa to jebem. Nič o tomto.
brož. Dobre, toto musí dojsť tento deň. Aby náhodou... No, si prečítam všetky tieto papieriky, čo mi došli. Night. Áno, dobre, tu už som bol, áno. Áno, čiže teraz potrebujeme... 70% vo všetkým veltoch. Dobre. Tuto. Čiže iba tuto. Dobre, vybavené. Ešte to zasa bliká, kurva. Neblikaj. Poster kampaň, kde? Tuto, hej. Dobre, prej sa toto teraz savenem. To zase bude dlho. Dobre, netohlo sa to ani okuštík.
Saving Simulator, kurva. Preto to nemôžem saveovať každú monu. Na nejakom Max Payneovi F5, hotovo. Už to kurva save a pol hodina v piči. Top. Harry Potter. Flipendo. Cool. Môžem zrýchliť. No, kurva. Už tam zmizli tie percentička. Na pár chvíľ. Jebe tomu statočne. Kvalitne tomu jebe. To by malo byť vybavené, toto neviem. Propagandu som ešte nemal. Sejovať to nebudem jebať. Hitman. Okay. Ešte niekde, kurva. Tuto nemám 75. Shit. Piču. Čo tu dáme proti týmto hnedým? No asi kurva, nerob mi to.
Kvalitne tomu zajebáva. Kvalitnúčko. A dobre, čo mi ešte chýba? Tebe jebe. Kurva, dajte mi už pokoj, nech to mám za sebou. Pre istotu. Sa neserú, chlapci. Neserú sa. Scout som dlho nedával. Čo máme také malo vyskautované? Celkom asi aj toto. No jasné. Tu už nemajú nič nové, nič zaujímavého, kurva. Potrebujem už iba žlté distrikty, je to tam. Čo ti jebe, tu zas koľko zobrali? Si robíš piču. Jakže? No efekt, prečo? Nehápem. Nehápem. Ale to nepadaj. Nechcem to sejovať za každým dňom. Kvalitne tam zajebáva, no. Žlté. Did it. No poďme, poď do mňa. Tak. Tak sa mi to ľúbi. Som nechcel, toto som chcel. Ukáž, čo mám urobiť, isolate the stock exchange, take control of the district containing the city hall and central bank. Take control to city hall and central bank. City hall a central bank kde? To není centrálna banka. Central bank, ok, takže iba toto tu.
Okay. Môže byť. Neblikaj, kurva. To má nejak veľa teraz zrazu. Čiže všetko málo? Oh shit. No efekt. To hore zostalo. Týchto musím úplne rozjebať. Toto furt sa budú jebať po tomto distrikte. Let's go. Kurva. Niečo budem dávať rally až... Žalem o ty. Čo tiebe tu, koľko majú toho? Same eventy. Tam zostal, ale kurva. Ach, to zase bude. Neblíkaj, kurva. Čo tiebe? Nestíham všetko, nestíham všetky obsluhovať. Ale toto je naše City Hall. Akurát sme prišli od toto, tu, o centrálnu banku. No nič. Tomu koľko zobralo? Čakaj, nebudem radšej hýbať myšou, lebo... Minule som pohol myšou a celé to sa dojebalo. Naše, toto musíme ešte získať.
Pre istotu vybijem ešte jeden. Dobre. Povedz mi, že to máme. Jo. A tu piču, kurva. Ježiš, joj. Prezident priebaný, skurvený. Oni sa tam teraz najebú. No ešte musím počkať. Aspoň pobereme iné distrikty zatiaľ. Tu nemám nič. Ach. Potom nám zase zoberú hen tu hore. Pozri sa na to. Či počkaj, počkaj. Tento je lepší. A teraz musím najebať zas. Nemôžem, lebo neviem, koľko im to zoberie. Jaj. No, vyskúšame takto. V tomto nič neviem. Takže niečo zistím. Hitmana by som chcel. No nič, takto. Pome. Oh, nič zaujímavého nemáš, šéfe. No asi Riot ti dám. Jo, to je naše. Kurva.
Artyom, poster campaign. Netreba, netreba, chcel by som sa zbaviť. Takeover. Takeover sa môžem zbaviť tohto tu. Hostile Press. Hostile Press by mohlo toto byť. 0%, dobre, jebať. Ne. Ne. Ten hip za kurva. Dobre, môžem sa pohnúť. Čo to je stres, keď zmiznú tie ikony? Kurva. Hore, prosím ťa. Dobre. Dáme ešte jedno rally, aby sa nepovedalo. No, však stále na tom istom mieste, však čo budeme? Toto čo tu robí? Poster campaign. Tak to môžem jebať. Dobre, tak ty budeš skautovať, šéfko. Čo tu máme malo vyskautované? Toto máme celkom malo vyskautované, to sa mi nelúbi. To je tu taký nepríjemný, ty si tu celkom nepríjemný. Chod do piti. Dobre, toto. Let's go. Pome. Ach. Hviezda, hviezda. Hitman. Easy life možno. Vymaxujeme status. Znova rally. Ešte niečo by som tu mohol dať. Poster campaign, minus 20%, no. Jebať. Crime wave napríklad. Toto je cool, to je cool. A toto by som... To by som mohol dať, by som mohol dať... Toto napríklad. Let's go! Nice, dobrá. Morning. Ne. Čo ešte? Aha, dobre. Ty to snad dajú. To by som mohol... Toto by som mohol zobrať. No ješ scout. Čo máme také? Toto môže dať scout. Treasury Vilňov, Leafleeting, Passive Protest. Passive Protest, dávaj. 0%, nevadí. Ty si tu, ty môžeš ísť napríklad sem. A ty môžeš ísť, ty môžeš ísť. Propaganda.
Ah, dá vai. Nice. Let's go. Tô. E ó. Did it. Blah. From the information that gave us, there is little doubt that the fraud required Sergei Shkvarstsev full cooperation. Let's set up a meeting with him and tell him it's time to leave the country. Leave the country? What the fuck? Liaise. Where are you, my dude? Sergei Shkvarstsev, head of finance. Okay. Sergei Sergejevič. Napríklad. Záznam to všetko ujebalo. What the fuck? What the fuck? Graffiti, graffiti, graffiti. Nemôžem dať... Á, tu môžem dať graffiti, ne. Tam môžem dať... Crime Syndicate. Everything. No, okej. Budíš. A Music Festival Propaganda, let's go. Môže byť. Go. Jej se. Nice, dobrá kamerka. Pome. Show me the button. Nice. Kde sú zase ikony, kurva? No. Nechcem riskovať, že sa to dojebe. Graffiti. Poster campaign, asi nie. To by mohlo byť poster campaign. Takeover. OK. Ja by som si mohol dať. Scout. No čo? Zase nič neviem. Dobre, scout. Did it. No poď. Dobre. Čo?
Yes, and Skvarstev, former resident minister of finance, has departed for a long holiday in the Caribbean, citing poor health for his real exit. Okay. Vybavený. Minister of Skvarstev has stepped down today and appears to be the most qualified tycoon outsider could count to hold post closely associated with President Karasov. Investigation by this newspaper for the shocks. Vsevolod Biryukov has close ties to the banned movement and but stealth. This will only be bad news for the economy and for President Karasov as he appears to lose control of the finance of the country. Ha Okay, we must end this crippling blockade, fight fire with fire. Get the military on side and use them to end the blockade for us. The key to the military is control of the armory. If we can cut their lines of supply, it will be hard for them to continue. Okay, Samilobi. We can expose Karasov's litany of human rights abuses to the international community. With UN peacekeepers policing the country, the road to the president's palace would be a lot clearer. But first, we need to locate the official documentary evidence. A charity gala at the town hall would be the perfect environment to meet the kind of people who may have the information we need. I'm writing to inform you that your company is moving away from my own first. What? Nikita Makanov? What the fuck? Why? Nikita Makanov? Nikita Makanov? Kurva. Shit. Nikita Neserma. Nikitka, prosím ťa. Desi. Minus 20%. Shit. Easy life. Easy life. OK. To snáď vybavíme. Meet with Alex Shanks can convince him to help you. OK, Alex Shensko. Dajme tomu. Sa to celkom dostáva na našu dobrú stranu. Tam, kde to chceme mať. To znamená poslať prezidenta do piče. Toto nám ide celý čas. Charity gala? Dáme charity gala. Let's go. Napríklad. Liejice. Dobre, skoro ho auto jeblo. Úplne mimo prechodu, chlapec. Čo je? Ah, cool. Zase mi zlí konky. Dobre. Prosím ťa, easy life, nech ho nedojebe úplne. Charity gala.
Easy business. Nice. Vambora. Man of leisure. Sevas, ukáž. Žurnalist. Má dobrú kameru, kurva, nejakú redku. Dobre, to by šlo. Čo vymýšľajú? Poster campaign. Dmitri Bakaran. Legendary figure. A nevím. Nejdeš taký legendary ako my. Prezident je Zasulich Estate. Zasulich Estate, to je kde zas? Ó, kurva. Je to po masle. Ohoho, kurva. Je dobré, dobrý kšeftík. Si vymyslel. The ring of tanks and military vehicles around the center of capital slowly broke ranks and disappeared. This apparently not a move has left the president fuming and raises the question of who is one of Mr. Armour for Senate why they disobeyed orders. Thank you for your payment. You have been most obliging. No problem, or chefe. What next? What next? Oh, Krasov Square. Oh. Okay. To ale nemôžem stále nič robiť. Akože blokáda odišla, ale nemôžem robiť nič. Zaujímavé. Asi není moc čo tu robiť. Už sa hrajeme do finále. Čo? You went for the yes, a jak to robím? Neviem. On má pravdu, že generál, ktorý sa dá kúpiť, není bohvie čo. Zradil jeho, tak najradi aj nás, kurva. In all four districts. Čo ti jebe? Four districts, OK. OK.
Force Districts. Here I come. Toto mi asi bude dosť napiču, ale nevadí. Potrebujem každý Force District mať. Asi v protest. No, kurva. Pre istotu. Jak mu to odjebalo. Dobre, ako by som dal 70% dám ten len za 20. Že tu musím mať 70. Čo ti jebe? Toto je ťažký distrikt. Musím najebať veľa, veľa. Veľa týchto. Toto zase je niečo proti nám, ne? Army draft, ne? Takeover. No, to asi bude proti nám. Tu ich je strašne veľa. Neblikaj. Sústredíme sa na Force Districty. Ostatné teraz môžem jebať. To sú safe, safe, safe. Všetko to vyzerá celkom cool. Čo? Napríklad asi sem. To všetko mám vyčekované. Tuto je malé informácie. Pome. Dobiče, neblikaj. Čo sa stalo? Čekov industrial. No jasné, kokot. Takže ma to neprekvapuje. Kurva. Dobre, tak, stihli sme. Nice.
To je asi už jedno. Charisma. 15 years after Grodny's Stone War, our bravest and most gorgeous veterans were reunited for the first time in honoring them. Anatoly Zhortok, a resident of Zhashulich Estate, who served now Major General of the Secret Police, said it was wonderful to catch up with my old comrades, even if it brought back some terrible memories of our time serving Novistrana. If we can find Anatoly Zhortok, we can ask him about the Major General. Hopefully, Zhortok will provide us with the information we need to be able to replace the Major General with one of the members. Ooh. Okay. Find information on Major General. Find and interrogate Anatoly Zhortok. Čo? Find Anatoly Zhortok, kurva jak? Anatoly Žoltuk, no tu je. Čo tie vie, tu všade sme my. No, všade ne. To by mohlo ísť. Normálne, že... No tak rozdýcham, že to nie je také malé, ale čo už. Všetko na maxime. No ešte tuto. Ešte tu by sa dalo niečo ubrať. Let's go. Lice. Okay, go, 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 go. Anatolij Žoltok. Či ak sa volá? Hej, Žoltok. President Burger in Černosevus Estate. Kokot. A furt tieto dva distrikty tu budú o ne bojovať, jak priebaní. Neviem o tom, to je veľmi dobré. Všetko na stovečke. No tento nemá čo robiť. No, Code of Silence môžem dať. Napríklad sem. No ak ne. Tak dáme sem. Čo zas? Čierne sa zistiť, kokot, zás tam hore. Máme si muzik festival. Let's go.
Did it. Now that we know about Marginal Kvashnin's penchant for bribes, perhaps we can give him a suitable gift and encourage him to retire early. Yep, to znie fajne. Bribe general. 2000. Prečo to nemôžem dať, kurva? You need to find. What? Meet Major, get General Question, bribe him bit enough well to persuade him to tell. Dobre, kde ako nájdem, kurva? Bribe General. Shit! Nemáme ako bribrajbovať. Nemám ho jak vybrajbovať. Kurva. No, môžeme skúsiť grafity. Môžeme skúsiť grafity. Počkaj, čo? To by som mohol zavrieť tieto oznámenia, kurva. Nič, čo to savenem. Off game one.
No, stále sa to saveuje. Stále sa to saveuje, kurva. Neuveriteľné tieto savey, fakt, že neuveriteľné. Nič, ale aspoň keď to jebne, nebudem to musieť prechádzať znova, lebo teraz to je fakt dobre rozbehnuté. Takže by som to zaklikol, kurva. Nejak sa odjebal zvuk. No. OK. Takže to musíme reštartovať asi. No. Dobre, musím to reštartovať. Kurva. Vyskúšame nejaké audíko, rýchlo. Napríklad. Dobrá, takže zvuk ide. Ešte som to saveol, kurva. Ešte som to saveol. Dobre, rozlíšenie. 1920x1440, OK. No pome. Ma zaujímalo. Brave General, kurva, jak ho nájdem? To by ma fakt kurva zaujímalo, ako ho nájdem. Nič, toto je ohľadaní. Dobre, vybavené, let's go.
Neobjavil sa generál. Neobjavil sa, kurva. Vôbec netuším, kde môže byť. Nemám najmenšieho tuženia. Tak to je asi jedno toto. Mi nehovorí, že mám hľadať ručne. No bo sa mi fakt nechce hľadať ručne. Ale mohol by som to vygoogliť. Major generál Kvašenín. Čo to? Však to už som urobil. Major generál Kvašenín location. Nejakého reálneho generála mi to našlo. OK, tak to mi našlo nič, takže budem musieť hľadať. Nič sa nedá robiť, no. Sa teší, ale suitable target. Čo tiebe? No jedine takto, čo iné. Čo iné mi zostáva? Stále nič.
blá, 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 blá. Tschüss, Jebe. Však tu mám všetko. Všetko tu mám vyčekované. Neviem. Netuším, netuším fakt, že ne. Armory, že by tam bol lebaný, kde môže byť? Stock Exchange, Secret Police. Prezident Čobalas, katedrál. Vodka tam asi nebude. Ani vo vysielači nebude. City Hall tam tiež nebude. Ani tu nebude. Centrálna banka tam tiež nebude. Netuším. Pojdem do armory ešte asi. Vyzerá celkom v pohodičke všetko. Vyzerá celkom v pohode. Pohode. Ale... kde je ten generál, netuším. Nemám šajnu. Ostal preskokot. Ja král.
Čo tu idú robiť? Kokoti grafity. Dobre, toto som chcel čeknúť. Marmory. Marmory nikto není. Marmory nikto není, žiadny generál. What the fuck, to je čo? Čo to tu deje? Čo to je? Čo je to tam, kurva? What the fuck? Okay. Glitch Matrix, kurva. Toto som chcel puknúť. Kurva, títo majú resolve strašne málo. Už mi všetci odídu za chvíľu. Piču, no. Wow. Všade sú tanky. Neviem prečo. Niečo to si budem musieť asi naštudovať, teda to neviem, jak to urobím. Trošku nám odjebalo percentá. Ale že trošku dosť. Dosť na piču, no. Hovedne tuším, kde je ten generál.
Kde ten chuj môže byť? Stock exchange. Netuším. Dobre, to sa mi ľúbi. Dobre, to vyšlo nice. No nič, to musím ukončiť, lebo netuším, čo mám robiť ďalej. Bude to buknuté, alebo... Nič. Pozrieť, musím pozrieť návody, kurva. Savenem to. Dobro, finito. Takto vium. On sa bude saveovať. Idem to ešte vygoogliť pre istotu. Skautovať okolo stredných distriktov hovoria.
Nič, tak ideme ešte vyskúšať. Ešte vyskúšať oskautovať tieto stredné distrikty. Že by som mal ísť sem. By som mal ísť sem. By som mal ísť sem. A to by aj mohlo stačiť. Go. Neblikaj. Chevrolet Buick, to je zase kedy kokot. Ach. Kurva, nejebte ma teraz. Vyskúšam. Možno bude rád, že ho dorežem. Je tam nejak ubudlo všetkého, kurva. Nemôžem nič asi vyskúmať, čo v týchto. Víš, musím dúfať, že sa objaví. Tam je, kurva. Ten je trošku namakaný. Dobre, konečne. Tu sa mi už ľúbi vac. Asi sem. Jo.
Eu. Dobroš. Pome. Máme ho. Či tieto sa idú rezať? Pekne sa dorežú. Nedám tomu veľké šance, že by to zobral šéfovec. Go. A zobral to, kurva. Dobre, však payment budeš mať. Ne, plač. To mu dalo na stovečku. Tento tiež je nejak do piče. Poster campaign tam majú kokočky. Syndicate. Let's go. Tu už není koho ničiť. A je. What the fuck? Má, kurva. Čo niekde je maličko? Tu je nejak maličko. Tu je maličko. Povedz, že to vyšlo. Však uplatek, však čo budeme. Jasné, že to vyšlo. Did it! Kde je tento? Dostane sa každým nejaké autíčko. Dobre, naplánujeme a ideme čítať, čo sa nám stalo. Čo sa nám stalo? Asi ne. Čo dám? Tu by som mohol dať festival. Tento by mohol čo urobiť? No jasné, rally. Economy crash? Martial law? What the fuck? Ukáž. Je z Nikita Manakov, Secret Police Captain. To je náš, není?
There can be little doubt of full play as Nikita Malenko is well known in international circles. Active member illegal party in the hostel. How this person came to wise role in maintaining Karasov home rule and... Hahaha, náš bude v tajnej policii. To je super. The time is ripe for change. We can finally crush Karasov by using the military to declare martial law. This will be the final blow and the country will be ours once more. Okay. Sometimes it does matter whether you want to do something or not. When the only choices are or disasterful, you must grit your teeth and do what is necessary. The only way to rid ourselves of Karasov is to leak his financial wrongdoings. Even if we know that we will destroy the economy, we must still seize the opportunity to no matter how repulsive the task. It saddens me that the only course of action left shattered with the country, so it's gonna be the pichovina toto. We must preserve the difficult times to come. Forgive us for what we are about to do. Do not hold us responsible for the destitute. Do not blame us for the dead, instead think of the future. The pichovina toto, kurva. Use the military to destroy the economy, jebe ti. Martial law. Martial law. District, čo ja viem. Tu. OK, let's go. I think, let's go. Okay. Na niečo sa bude akože zaujímavejšie tiež, alebo to bude iba chodiť hore dole. Všetci plešatí. Vartaza è morto Vanambrenda. Rumore or conto. Wow. Už som si myslel, že pôjde jednu. The army has disobeyed direct orders and has surrounded the palace in central Berezina. Krasov is known to be holed up inside with an unknown number of loyal elite guards. And the standoff is thought by to be precursor of the fully military cup, as no demands have been yet made of Karasov aside from restraining his movements. Yeah, but Stalin is rumored to have made an agreement with General Alekshenko, the power behind Novostran military.
If this is the case, we are faced with the much more pleasant scenario of a Reform Party taking control as opposed to military rule under Alyoshenko. Okay. Alyoshenko has said about closing down the city with wonderful efficiency. This will prevent any remaining members of Krasov's government from acting against us. We have severed all phone lines and removed any possibility of satellite communications. The people of Berezin are safe in their houses under curfew. Krasov is isolated and cannot call for help. He has a small number of elite guards with him in the palace complex, but they present no real threat. If I bend my will to it, Krasov could be dead before the week is out. Ooh, nice! Okay, what now? This guy's economic crash. Military cap. Oh, military cap. Let's go! Karasov, ha ha ha. Shit! Čo ti jebe? OK. Okay. Dobre. GG. Did it. Zaujímavé. By som kúkol všetky možné konce, ale nebudem to hrať predsa znovu s rôznymi onými scenármi. To by som mal čo robiť do konca roka, no? Okay. Finito! Nice game, nice game! Quit! Yup. GG. Republic done. A najbližšia hra bude v piatok, streda, štvrtok. Asi dám pauzu, nebudem začínať novú hru a počkám do piatku. Jo, počkám do piatku a vychádza Mafia. A budem dávať Mafiu, kurva, remastered. Jo. Môže byť. A po Mafii príde. Po Mafii príde, musím to čeknúť, čo príde po Mafii. Rise of Nations, cool. Dobre. Rise of Nations a Jedi Academy. Môže byť, asi to prehodím. Asi to prehodím, Jedi Academy dám skôr. Nech po takejto zdlhavej hre príde niečo akčnejšie. Dobre, takže ďalšia bude po Mafii Jedi Academy. Aj keď... No ne, bude Jedi Academy. Dobroš. Finito. Republic hotovo, vybavená. Úžasná dlhá hra.
Dobro, Žek se govori dobru noc. A bye bye.